Regionálna rada klubu slovenských turistov v Prešove pripravila počas 24 rokov takmer 100 podujatí o cestách do atraktívnych častí sveta. Zaujímavé zážitky, fotografie a skúsenosti z ďalekých krajín odznievajú každoročne na podujatí Svet očami prešovských turistov. Mali sme už významné osobnosti v Prešove, pána Hamora dvakrát alebo trikrát, pán Orolin, Becko Ondrejovič. Formou prezentácie najčastejšie fotografií sme navštívili všetky kontinenty. Uchvacujúce boli, príklad vyberiem, India, americké, kanadské národné parky, ale mali sme aj Tatry. Cyklus podujatí sa koná každý rok v novembri, 24. ročník však vyvrcholil v januári. Svoje putovanie po Kamčatke, ale aj iných častiach zeme predstavil bývalý prezident Slovenskej republiky Rudolf Schuster. Neviem, to je asi tretí pokus, ale dneska som tu, ale viete, dobre, je to moje koníček. Je to taký trošku pohľad atypickejší na východ už a nie európskeho kontinentu, kde robí preteky s medveďmi. Rudolf Schuster ukázal počas svojej prednášky fotografie zo svojej cesty. S prievodným komentárom sa s prítomnými podelil aj o svoje zážitky. Ja tam chcem osláviť 75-ku na Južnom pole. Oni sa smiali, samozrejme, najprv ma vôbec nechceli tam zobrať, bo si prezident Bush dal súhlas, ale vymýšľali také zdravotné podmienky, ktoré, keby moja dcera nebola lekárka a nespášovala by všetko, nikdy by som sa tam nedostal. Bývalý prezident prednášal v zaplnenej zasadačke Mestského úradu v Prešove. V prvom rade sme veľmi radi, že sa nám podarilo do Prešova prilákať tak vzácného hostia. Vďaka klubu slovenských turistov môžeme teda privítať pána ex-prezidenta a je to pre nás vzácná návšteva. Čo bolo najzaujímavejšie, vystupujem z toho veľkého vojenského lietadla a na Južnom pole a vítam Rusky. Ja som sa pomýlil, že to... Jakože, prečo vy hovoríte rusky? No vieme, že viete rusky, nie? Ja viem aj anglicky. A potom sa priznal, bol to vedec zo Sovietskeho sväzu, ktorý ušiel, ale pochádza z Gruzínska, Papitašvili, a je vedúcim tejto vedeckej stanice. Pre východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.